V posledných scénách divadelnej hry Tragédia človeka odchádza Madáč zo Zeme, odchádza z histórie ľudstva a dostáva sa do oblasti skorej vízií, tak ako to bolo práve v prípade Falansteru. Stade v ďalšom dejstve sa človek dostáva, divák dostáva práve prostredníctvom jeho Madáčovej fantázie do vesmíru. Nebol to prvý človek, ktorý začal špekulovať o tom, ako by sa dal život ľudstva organizovať alebo realizovať vo vesmíre. Už v 17. storočí napísal Cyrano z Bergeracu knihu, ktorá sa volá Cesta na mesiac. A už v 19. storočí súčasník Madáčov, francúzsky spisovateľ Jules Verne, písal o ceste na mesiac. Madáč však nemohol Vernovú knižku nikdy vidieť, lebo vyšla až 2 roky po Madáčovej smrti. Madáčová vízia, tak ako si on predstavoval, že by mohol človek existovať alebo sa dostať do vesmíru, bola skutočne jeho predstavou, aj keď ovplyvnená inými autormi.